Deniska? Môžeš? No, ako to vyzerá? No, pozri si to sama. Mhm. Takže má rozbehnuté hepatorenálne zlyhanie. To je následok septického šoku pri nekrotickej pankreatitíde. A to zastavenie obehu tomu tiež prispelo. Kolega? Áno? Prispiete aj vy svojim názorom? Ukážte. Dobré ránko, pán Vizvári. Dobre. Ako sa cítite? Ako po operácii. Pridám vám niečo proti bolesti, dobre? Ďakujem pekne. Pán doktor, ako to so mnou vyzerá? No, operácia dopadla úspešne, všetko sa nám podarilo pekne vyčistiť, ale stále nevieme príčinu. Doplnil by som ešte glikovaný hemoglobin. Cukor mu šialene lieta. Ahoj, oci. Laduška, tu si. Slečna, môžem sa opýtať, mali ste v rodine nejaký problém s cukrovkou? Neviem o tom. Oci mal niekto cukrovku? A kdeže? Prečo akože ja mám cukrovku? A nie, upokojte sa. Je to len jedna z možností. Tak ja nemôžem mať cukrovku, prosím, lebo na cukrovku už dlhšiu dobu beriem lieky. Aké lieky, ocko? Ale vozí mi jeden kolega vodič z Belgicka. Prečo ich beriete, keď cukrovku nemáte? Aby som schudol. Predstavte si, že oni fungujú. Čo myslíte? Ako som sa zbavil tých 30 kil, čo? Roky som sa trýznil, trápil a nič, až som to skúsil s týmto a kila mizli a mizli. 2 mesiace s tými zázračnými liekmi a je zo mňa nový človek. Mm-hmm. Oci, to nemyslíš vážne toto. Laduška, vieš, ja som už nevedel, čo mám robiť. A tak som chcel, aby si bola na mňa hrdá. Takže ste brali semaglutid. To by vysvetovalo akutnú pankreatitídu aj hepatopatiu. No a my môžeme na šukl nahlásiť ďalší nežiaducí účinok lieku. Ako keby pacienti čítali príbalové letáky, však? Bola som nestabilizovaný a zápalové parametre klesajú. Obličkové aj pečeňové parametre sú ešte zvýšené, ale postupne sa normalizujú. Takže je šanca, že sa z toho dostane? No, čaká ho ešte pár dní v nemocnici, realimentácia a pomaly sa môže vracať do života. Ale musí dodržovať prísnu dietu a poctivo sa liečiť. Je to tak? Všetky americké celebrity teraz berujú semaglutid. A niektoré dokonca aj naše. Tiež, to je strašné. Hm. Očividne to funguje nielen na cukrovku, ale aj na chudnutie a na bovičo ešte ďalšie. Stále však neexistuje dostatok relevantných výskumov na tému nežiaducich účinkov a trvalých následkov. No, tak môžete vypracovať hneď jeden túto s pánom Vizvárim. Možno aj z vás budú celebrity. Oci, stálo ti to za to? Veď mi je úplne jedno, či nosíš M-ko alebo XL-ko. Pozri, Laduška, predsa som ti pokazil tú svadbu. Oci, prestaň. Nič si nepokazil. Svadba sa dá odložiť, ale tvoje zdravie nie. Už som sa zhovárala aj s farárom a mladá Nováková má termín o 2 mesiace a pokojne si ho so mnou vymení. Asi je v tom.